budem normálne, nestrkajte do mňa. Nezákonno vás vyzývam, opustite tento priestor. Ale Nech sa ja páči, opúšťam, ja vás nestrkajte do nezriekam. mňa. Strkali ste do mňa. Nech sa Strkali páči, ste do nech sa mňa. páči. Ja idem a nestrkajte do mňa. Vyzývam vás. Mám právo tu ukázať človeku, ktorý toto spôsobil, že to spôsobil. Nech sa páči. Nemal. Je to verejná Pán pláca. Matovič, nech sa páči. Ale ja Idem normálne, v poriadku. Vy budete mi určovať, ako mám ísť rýchlo? Áno? Kryjete zlodeja, ktorý nevyplatil ľuďom mzdy z vykradnutého lesov. Nech sa páči. Nestrkaj do mňa. Nech sa páči. Ďakujeme pekne. Takto sa správate k poslancom Národnej rady? Tam si Ja som vás vyzomení zákona. nemáš na mňa strkať. Ty si na ten kút. Nemáš čo do mňa strkať. Ty trochu stila. Nie, nemusíš. Vagabunda, ktorý ukradol 52 miliónov ukradol zamestnanosť. Nie, nechám.